Vysvedčenie sa blíži. Vysvedčenie sa blíži a ja chcem odmeniť toho môjho študenta doma. Toho študentka môjho... keď som si... Presne na to som si spomenul. Takýto skvelý obušok. Áno, toto je spomienka na moje detstvo. Presne s takým som dostával od môjho otca za skoro samé jednotky. Ale toto určite nie je riešenie pre dnešné múdre, bystré a vyspelé deti. Tam musíme nájsť niečo iné. Sofistikované. Keby ste mi nerozumeli, tak niečo premyslené. Poďte sa na to pozrieť, čo by sme mohli odporúčiť. Takže pre námorníkov do tábora takéto parádne námornícke pruhované tričko. Tričko víte. Alebo pozerajte. Takéto spatačiky. Vynikajúce, ľahúčke do tábora. Perfektné na outdoorové aktivity. Toto je ono. Alebo takýto malý, šikovný, kompaktný turistický batoh. Toto je riešenie pre vaše deti. Čo ešte? Celá rada batohov, kapsičky, taštičky, sekerky. Tiež sme minulé rozprávali. Sekerky. A toto je ideálne riešenie. Veľké, malé, outdoorové, multifunkčné nožiky, Victorinox. Toto je riešenie za vysvedčenie. Príďte do Armpeku. My tu vieme vybaviť aj vynikajúcich študentov. Sme tu pre vás.